šatku pred seba, takže stredovú značku máme na svojej stredovej osi. Dlane držíme hore a palcami ju pridržiavame. A ideme pod jeden lakeť, okolo hlavy a dopredu. A to isté spravíme z druhou stranou. Pod lakeť, okolo hlavy a dopredu. Ak chceme viazať bábätko v prsníku na dojčenie, tak celú kapsu si dáme niekde pod prsia a vonkajšími lemami si zatiahneme tento spodok úplne napevno. Vrchný lem otvorím a ten spodný, čo som si zatiahla napevno, prevrátim dovnútra a nechám ho takto pod prsiami. Celú ostatnú kapsu si takto roztlačím podľa veľkosti svojho bábätka, aby sa mi tam akurát zmestilo. V tejto fáze si beriem dieťatko z podložky, pod hlavou a pod riťkou, pritisnem ho k sebe do klbka. Je to také hlboké klbko, že bábätko naozaj spočíva vysoko na ramene a držím mu rukou až druhú nožičku, riťka prepadáva. Zátoček ide vždy prvý a ide niekde tu nad bedrovú kosť. Sem. Nožičky sa sklapajú takto pod pazuchu. Keď sú tam, bábätko prechytím do druhej ruky a ak idem v tomto úveze dojčiť, tak ruka ide pod prsník a bábätko sa prísáva. Prísáva sa tak, že bradavka mu smeruje k hornej pere a po prísatí má bradu zaborenú a nos voľný. Keď je dobre prísaté, tak ho vložím celé do kapsy, tak, aby mu kapsa na hlavičke vytvorila zhruba akoby čiapočku. Hej? Že nie je ani hlbšie, ani plíčie. Keď je tam, tak bábätko držím v správnej pozícii na dojčenie, aby sa dobre dojčilo s bradou zaborenou a nosom voľný a doťahujem najskôr pri hlave. Vždy vonkajší len, šikmo dohora, vnútorný len šikmo dohora. Tento je úplne najdôležitejší, sa zaťahuje z hora okolo bábätka. A doťahujem len do tej miery, aby nos stále zostal voľný od prska, aby sa nezaboril do ňoho. Dokopy, popod celý úväz a celé to takto držím na druhej strane. Znova. Vonkajší len, maličký kúsok vnútorný, aby bábätko stále malo bradu zaborenú a nos voľný. Celé natiahnuť a cez najtučnejšiu časť, kde má bábätko riťku, prekrížiť. Toto stále zostáva dole a toto stále zostáva z vrchu. Prehodím z ruky do ruky, prichytím si lem, rozprestriem, pohľadkám a popod bábätko presne, aby to na ňo sadlo, doťahujem. Dotiahnem aj tento posledný kúsok a zaviažem plnohodnotný úzol vzadu. Super, že? Tak, ešte si teda môžem dať toto a toto viacej na ramená. A keď bábätko je trebárs príliš zaborené v prsníku, tak mu môžem ešte tu na tú kapsu jemne uvoľniť, aby sa nám takto pekne oprelo a zostal naozaj nos voľný od prska. Tak. Toto je hands-free dojčenie. Super.